vás. V dnešnom videonávode Mobilmaster si ukážeme, ako pracovať s aplikáciou Dokumenty Google. Napríklad napíšeme si nejaký text. V našom prípade to je text www.svetandroida.cz, na ktorom si ukážeme základné úpravy. Takže ideme si upraviť tento text. Ako prvé si môžeme zmeniť štýl písma. Potom zmeníme veľkosť písma. Font a farbu. Písmo si zvolíme tučné, štýl písma si dáme napríklad podtitulok, písmo si zvolíme Comic Sans MS a farbu si dáme zelenú. Písmo si môžeme rôzne zarovnať, napríklad na stred. Ďalej si do nášho dokumentu vložíme fotku. Máme vloženú fotku, s ktorou teraz môžeme pracovať. Zmeniť jej veľkosť, zarovnanie. A takto môžeme pokračovať v rôznych úpravách. Dúfam, že vám táto recenzia bola užitočná. Ďakujem za pozornosť.